Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si prejdeme level menom posledné Kitmanovo bludisko. Aby si mohol utiecť, musíš nájsť cestu cez bludisko starších Kitmanov. Základná syntax, cyklus while, premenné. Hraj. Ciele. Tvoj hrdina musí prežiť. Musíme poraziť ogrov. Musíme prejsť bludiskom. Bonus budeme mať, ak náš kód bude mať menej ako 12 riadkov. Po ceste zbierame diamanty. Zistíme si, aký vzor sa opakuje. Opakuje sa tento vzor. Útok na ogra. Vidíme, že aj tu je ogr. Ísť pre diamant, ísť hore. A toto už je opakovanie. Potom to znova pôjde ako tu. Doprava, doprava. Hore, aj tu pôjde hore. Aj tu bude útok na ogra, aj tu bude útok na ogra. Tu pôjdeme potom dvakrát dole, aj tu pôjdeme dvakrát dole. A ešte raz vyjdeme hore a bude nasledovať ďalší cyklus. Takže použijeme cyklus na pohyb aj útok. Ako už viete, cyklus musí končiť dvojbodkou, veľké písmeno T a odsadenie. Takže najskôr ideme doprava. Potom pôjdeme hore. Nevieme meno nepriateľa, takže ho musíme zistiť pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. To meno si uložíme do premennej enemy a zaútočíme na nepriateľa. Potom pôjdeme doprava. Dvakrát dole. A vrátime sa sem. A tým sa začne náš cyklus opakovať. Toto bude jeho druhý beh. Vyskúšame si to. Tak, cyklus prvý končí. Teraz ideme druhýkrát. Začína tretí beh, tretie opakovanie. No a na konci len pôjdeme doprava. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s cyklom Valtru. I feel great!